Dnes ráno, keď som išiel na montáž nášho oceľového rodinného domu, premýšľal som nad tým, ako si ľudia riešia bývanie. Ceny klasických domov, ako ich poznáme, sa vyšplhali do astronomických výšok. Preto ľudia hľadajú rôzne alternatívy, ktoré osobne nie vždy považujem za šťastné riešenie. Často sú to kontajnerové stavby, ktoré predajca na jednej strane ponúka ako požičovňu a stánok e-bajkov a na druhej strane vám v tom odporúča bývať. Prípadne klasické mobilné domy, ktoré nie sú vhodné na bývanie. To, čo však teraz vidíte, je soft home, ktorý má 96 m2 a kolauduje sa ako klasický rodinný dom. Tie stavby sú tak skvelé, že sa nedá ani hovoriť o alternatíve. Je to v podstate ďalšia forma bývania. Je staticky odolnejší ako murovaný dom a dodávame ho kompletne na kľúč od podlahového vykurovania cez kompletnú elektroinštaláciu, hotovú kúpeľňu a kuchyňu. Raritou je, že táto stavba nemá žiadne tepelné mosty. Technológia Kodima je tak premakaná, že v podlahe a v strope je ešte dodatočná vzduchová medzera nevetraná ako dodatočný izolant, ktorá je v zime vyhrievaná. Dizajn, ktorý môže zavidieť akýkoľvek iný dom. Cementovláknité dosky v imitácii dreva v kombinácii s veľmi hrubým a kvalitným oceľovým dizajnovým oplechovaním. V konečnom dôsledku posúďte sami. A to nehovorím o východoch na terasu z kuchyne, obývačky či spálne. Rád by som vám ukázala interiér, avšak nestihol som to nakamerovať, pretože sa ponáhľam do výrobnej haly, kde vyrábame ďalšie stavby. Čo je vlastne lepšie, pretože ti ho ukážem v ďalšom videu, ktorom bude už kompletne hotový a zariadený. Tak nám hoď odber a sleduj novinky. A hlavne nezabudni Kodima, modulárne oceľové domy bez tepelných mostov určené na bývanie.